Normálny. Wow. Tá mlá tomu dodáva takú majestátnosť a ešte väčšie to vyzerá, ako to naozaj je. A čo tam nevylezieš? Tade. A uvidíme, no tak. Keď to si poplačeme a... Ahoj opäť. Ahoj, ahoj. No ahoj, dievča. Už ťa točím, hej. Hej, kde si bola celú zimu? Teraz keď nezaujmeš za 30 sekúnd, tak čo sa stane? No, nikto nás nebude pozerať. Dobre, tak mi aspoň povedz, no, kde sa nachádzame teraz? Hej, ale ideme do Furkotskej doliny, nie? Furkotskou dolinou. A smerujeme kam? Nevieš? Na Krivaň? Áno, v hrubom zmysle. Sedielkový priechod sa to volá. Takže ideme teraz na Sedielkový priechod. A stávať. Celú zimu si so mnou nebola, tak si aspoň teraz užiješ posledný sneh. Neznášam sneh. Neznáša sneh? No to som videl, lebo si nebola so mnou ani raz. Kde si bola celú zimu, povedz? Na gauči. Na gauči. Výborne. A ja som bol kde? Ja som bol kade tade. No poďme. OK, kuky kuk. Sme na Sedielkovom prechode a už vidíme náš dnešný cieľ. Kriváň. Tada. Tu sa začína aj hrebeň Kozieho chrbátu. A môj malý bojovník. Počasie sa nám pokazilo, ne? Trochu. No, trochu, hej. Byla sa mlá, takže bola asi ilúzia si myslieť, že nám to vydrží dlho, ani do obedu, a pritom iba 10 hodín. A už je to také, aké je. Máme hadi. Kde si, Zlato? Povedz. Krátka. Krátka, áno. Bola to krátka cesta. Nie. Bolo to asi 8 km, kým sme sa dotrepali tu. Takže až také krátke to nie je, nie? Sadla nám hmata, že vôbec nevidíme ramenov Krivaňa. Jak pôjdeme? Po slepu? Po pamäti pôjdem ja a ty pôjdeš za mnou, nie? Škoda, no, že to nemôžeme lepšie zmapovať tú cestu. Objavuje sa taká masívna scenéria. A čo si povedala teraz? Že či tam mám ísť. Tam mám ísť? Tam? Tam? Si robíš srandu. Aj vyzerá to masívne. A tá hmla tomu dodáva takú zlovesnosť, nie? Čo? Tak je nedostupné. Aj. Tak uvidíme, zhodnotíme cestu aj tak nakoniec, lebo až tedy treba hodnotiť. Však teraz sa blížime do sedlo Špáry, alebo niečo také. Áno. Špáry? Špára. Tak poďme do Špáry. Natočím aj toto. Malo by tu byť zelené krivanské pleso. Ešte aké je zamrznuté, nie? Dosť. A aká to je obťažnosť, si povedala? 8+. Hej, tak to vyzerá. Hej. Malo by to byť 2+. Určite to familia. Familia. Dobre, povieme si to na konci a podľa toho. Ale áno, môže to veľa ľudí takto odradiť. Ale zober, toto je teraz ľahké horolezectvo. Takže takto si spraví kurz a môže ísť do 2+. Tak aby bola potom predstava, že čo ich môže čakať asi. No to je 2+. Z diaľky to vyzerá hrozne. Bližšia to bude lepšie. Však? Ne? Neverím tomu. Neveríš? Dobre, tak jediná možnosť je, ako to je ísť vyskúšať. Poďme. Si natočíme aj tú Špáru. Celkom zaujímavá, nie? Čo na ňu povieš? Kto? Ty? Hrôzo strašná. Aj. Dobre, dá sa to aj zliesť. Ale je to dosť rozbité, nie? Takže dneska mi šlo bezpečie, takže som ťa spustil. Špára sa dá zísť.
viac z pravej strany, alebo z opačnej, z ľavej, nižšie. Ale teraz by sme tam vošli do žľabu na sneh, po ktorom by som asi nechcel ísť, lebo vyzerá byť dlhý, nie? Takže pre nás bolo priamo lepšie ísť teraz dole tu. Aj keď normálne sa stade asi ťažšie schádza. OK. Ešte trocha lezenia začne, však. Dobre. Začína konečne troška lezenia, aspoň a nie nudy. Prvé platne. Ale majú dobrý sklon a veľa chytov. Však? Iš rôzne. A poďme. Hopi, hopi, hopi. Lepšie ísť napriamo hore, ako tu zraverzovať. Prosím? Nie je nič. Aspoň teraz nám vidno pekne krátku. Pokiaľ sa nedvíne hmla. A pokračujeme. A krývanie už vidíš dakoho aj, takže nie je to ďaleko, len čaká nás ešte aká? Veľa strasti plná cesta. Ale aspoň vidíme hrebeň, takže to je potešujúce, nie? Je. Áno. To by kameňom dohodilo. Ale taký dobrý hádzaš. OK. No aké to bolo? V pohode, nie? No lane dalo sa. Na lane, hej. OK. Tu začínajú tie ťažšie pasáže. A tu bude niekde tá platňa o chvíľku už. Ďaleko ešte myslíš? Tom. Ďaleko nie. Ale ešte niečo treba popoliesť. Teraz, čo si chcel povedať? Že veľa šťastia. To je také dvojkové lezenie v Tatrách, nie? To je 8. 8. Určite nie. No, dobre. Tých chytov je tu veľa, len treba porozmýšľať. Nie? A čo je výhoda, je aj dobrý sklon. Však? Uvidíme. Uvidíme. Dobre. Tu spravím stenie, o chvíľku ideš ty. Že čo máš povedať, keď leziem? Leziem. No poď. Dobre, si stena. Pre istotu som zachytený a ja máme nezávislé istenie, aby ma nestiahla, keby aj náhodou. Pozor na ten kameň, tak víš, otestuj si stále tie kamene, lebo tá tatranská žula je zradná. Však? No, teraz si jak pena, ticho. Máš adrenalín troška? Čo? Určite, hej. Určite, hej. Veď to je ľahké horolezestvo. Toto vôbec. Vždy je to úhle pohľadu. Nie? Dobre? Žijem. Dobre. Kúsok za nami, veľa pred nami.
Dostávame sa k zlatému klincu programu. A to je čo? Zlatá plata. Vypečená plotna. Je suchá, takže by to malo byť OK. No. A tak to nejak vyzerá. Sklon je fajn. Chytov je veľa. Ja si myslím, že to bude OK. Keď budeš doistená, budeš spokojná. Ale budem ťa istiť už. Vidím to hore a stámať už. Dobre? Podľa mňa tam ten úsek bol ešte ťažší, ako toto tu. To by bol problém. Asi iba keby to bolo mokré. Ako sa to neodporúča ísť. Na to. Teraz sa ukáže, akú máš dôveru vo mňa. Držím ťa. Ja neviem. Nie, zase má nezávislé istenie. Tých skál na slučky je tu dostatok. Iba treba prejsť takéto úseky kratšie. No poď. 2 hours later. Nemáš kde tu vyliesť? Hľadaj. Čo tam dám? 2 hours later. Čo? Je to pravda. Hej. Mizerný lezec. Nie si mizerný. Tam sa už postav. Ja môžem aspoň ukázať, že sme to dali až radšej dozadu. A tu treba najväčší pozor dávať, lebo aj taký kameň, čo vyzerá byť taký veľký a silný, tak by som chcel toho tu zhodím dole. Že aká bola tá platňa? Povedz ty svojho. Ťažká na nelezca, ťažká. Dobre. Takže je pre mňa ľahká, pre teba ťažká, takže je to niečo stredné. Niečo medzi aj. Ale keď nie je to lepšie. Áno, a ja to odporúčam každému zistením. Tak, dobre, pokračujeme ďalej. Už sa blížime ku hrebeniu a potom záver. No, už vidíme krížik. Ale pozri, čo ťa čaká. Si to videla? Bohužiaľ. Krásna exponovaná časť. Vieš, čo mi to pripomína? Koňa. Nie? Uvidíš, keď poješ, či to nemáš podobný pocit. Tak na ľadový štít, ľadový kôň. Dobre, tu zase prídeš a... Je to ťažké. Skôr je to vysoko. Ťažké to nie, ale na tie výšky si treba zvyknúť. Chodiť v takom teréne, to je ťažké. Stoj, kľakni si, keď chceš byť bezpečný. Tak, super. Dobre. Aj ty. Teraz sa už blížime finálnemu výšvihu, ktorý vyzerá tiež stadiaľ to taký rozbitý, nedostupnejší. Však? Ja radšej nepozerám. Nepozeráš radšej hore? Čo ťa čaká? OK. Takže natočíme si ten finálny výšvih. Medzi tie dve parohy musíme dajak vojsť. A potom už len pár metrov. Čože? Tak to je, no. Tady veže medzi parohy. Lebo už som tu bol párkrát. Šiel si medzi parohy? Áno, medzi parohy. Op. A poď. Poď, dievča, poď.
Pozor na tie rozbité kamene, ktoré... Hej, všetky sú uvoľnené, hej. Hej, tu si. Ale to sme si sťažili, ja som ti to sťažil. Lebo stade je to oveľa ťažšie. Tu ide taká cestička, sa to asi dá celé obísť. Ale ideš len po sutine. Ale to aby nebolo povedané, že sme si nezaliezli. Nechýbalo. Nechýbalo ti toto? Ešte stále. Dobre, seď. Dobre. Dobre. Doprava choď. Doprava. Áno, tam už vidíš hore. Ešte stále ťa budem. A spanie. Jo, Pane Bože. Dobrá si. Záver dáme troška ďalej, nie? Tam je veľký ruch pri kríži, čo my veľmi radi nemáme, však? Áno. Takže, jak zhodnotíme cestu? Povedz najprv ty svoje dojmy. Technicky. Neleso to bolo také. A ty si lezec. Ťažšie. Lebo lezieš aj na skalách, ale je to hlavne fyzicky ťažké, nie? Dlhý je tam prístup, je to 8 km šľapať v ťažkom teréne pokiaľ sa dostaneme na krátku a iba vtedy začíname liesť. A potom to bolo také lezenie, ak by si to povedal. Miestami lepšie, miestami horšie. Pár úsekov je tam takých ťažších. Ťažkých úsekov. Tak, ktoré tam aj som ukázal v tom videu, ukážem. Čo ja mám, keď máte... Bolo to ťažšie, ako som čakala. Hej. Aj, lebo som mala dlhý oddych, no. Ja to neberiem ako veľmi ťažké, ale tiež by som to nehodnotil 2+. Je to... Záleží, akou cestou človek ide. Aj, ale aj, skôr by som to prirovnal ku trojke. Aj prvýkrát by som to dal ku trojke, aj teraz. A to už som jezol veľa tých hrebeňov. Takže aby sa človek orientoval hlavne v tom. A zlom počasí je to ešte sťažné kvôli tomu, že tam môže byť mláne a... Ale je to dobré, lebo aspoň vás nevidno v mle. Skrývania vás ľudia nevidia. Aj, skrývania nás nevidia a môže to byť troška rušivé, keď pozorujú ľudia, ak lezie potom človek po tom exponovanom hrebení. Dobre. Tak sa. Čo máš to vlastne natočiť? Nech sa ukáže Guide. nám, hej, ako vyzerá. Ale ja som iba osobný guide tvoj. Prečo máš rád hory? To myslím, že ti šlechto teraz doplňujem, Jasné. ale ja si to rozmyslím a ti to aj tak predostriem. Hory mám rád preto, hory mám rád preto, lebo zrkadlia naše osobnosti. Ale jak zrkadlia? Ukážu nám aj slabiny, nie? Aký si silný, aký si odvážny, koľko vydržíš. A čo ešte? Ktorý vrchol máš najradšej? Nie, také nie je riadok. Každý vrchol je niečím jedinečný. A každý má svoje čaro. Ale paradoxne Gerlach veľmi nemá rád. Nie? Nie, to ty môžeš povedať, že to si, čo si chcela povedať, že nech sa vyberete kamkoľvek, tak sa rozlúčte s svojimi blízkymi, to bol čierny humor, ale... Lebo smrť číha na každom kroku. Ale tu sa o nej bavíme. Samozrejme, treba ju brať ako realitu. Každému jednému držím palce, kto sa vyberie na hociakú túru do hôr, lebo viem, prečo ľudia chodí do hôr, prečo sa vystavujú aj riziku. Však, lebo to milujú. Takže všetkým držíme palce. Už teraz naozaj čus, čus.